Milí naši diváci, po týždni vám opäť prinášame aktuálne vydanie Levočského týždenníka s viacerými prívlastkami prvé, a to nielen v mesiaci júl, ale aj prázdninové a tiež v druhom polroku. Už tradične, ako je zvykom v tomto období, v ňom bude okrem záveru školského roka a začiatku prázdnin rezonovať aj Levočská púť. Počas pútnického týždňa prišlo na Mariánsku horu v Levoči podľa odhadu organizátorov asi 500 000 pútnikov. Tí na ňu prišli nielen autami, ale aj vlakom a už tradične nechýbali ani peši pútnici. Školáci sa minulý piatok lúčili s končiacim školským rokom, no rozlúčka, akú mali v Levočskej základnej škole na ulici Gašpara Hajna, tu ešte nebola. Technické služby mesta Levoča, v ktorých správe je rekreačná lokalita Levočskej priehrady, ponúkajú v tomto areáli tzv. Žabej cesty pestrú paletu služieb. Viac o nich, ale aj cenách sa dozviete v našej tretej reportáži. Vidieť jedinečnú ucelenú sériu 100 grafík Danteho Božskej komédie z produkcie najvýznamnejšieho výtvarníka obdobia surrealizmu Salvadora Dalího je možné toto leto jedine v Levočskej mestskej galérii. O tom, čo to 3D tlač je, na akom princípe funguje, ako si niečo vlastné touto technológiou vytvoriť, sa dá v regionálnej knižnici Jána Henkela v Levoči. Pre svojich klientov, ale aj širšiu verejnosť, v nej totiž pripravili kurz 3D tlače. Prajeme príjemné sledovanie.